Košice, Košice. Tak samozrejme, toto je vlastne 10. titul v rade, môj prvý a nenormálna radosť, neviem ani opísať tieto pocity. Fakt, neviem, čo by som vám povedala. Mimoriadne vyrovnaná bola táto séria finálová, ešte viac sme si tým pádom predĺžili tú už bez tak dlhú sezónu. Ako si ty videla tie zlomové momenty, ktoré napokon rozhodli o tom, že predsa len titul zostáva v Košiciach? Tak poviem vám pravdu, ja som si nemyslela, že budeme hrať túto sériu na 5 zápasov, ale Ružomberok je naozaj silný super. Ukázali svoju silu doma, ako aj vonku. Dneska sme do toho položili srdce na palubovku a zaslúžene sme vyhrali. Od začiatku do konca sme bojovali a myslím si, že úplne zaslúžený výsledok a medaile. Kedy si ty uverila, že už o to víťazstvo neprídeme a že naozaj tie oslavy môžu prepuknúť ešte pred samotným záverečným klaxonom? Ja už vtedy, keď sme prehrávali 4-10, som verila. Našťastie aj tých 4-10 a potom aj tie ďalšie momenty, keď sa super snažil dotiahnuť a keď hrízol veľmi nepríjemne, hlavne po zmene strán, tam to bolo asi také najmarkantejšie, že sme to dokázali ustať. Tak vlastne, my sme aj v tom Ružomberku vyhrávali 24 bodov a prišli sme do šatňa a vlastne sme si povedali, že toto sa už nesmie opakovať, lebo nenecháme si už titul. Prišli sme, nastúpili, koncentrovane vyhrali sme. Joffy, teraz pre teba prvé oslavy, už také, nebudeme to tu propagovať nahlas, ale také naozajstné, takže užiješ si to naplno, alebo predsa len ešte musíš si uchovať tú hlavu triezvu. Ty máš okrem toho basketbalu v tomto roku aj iné školské povinnosti. Všetko s mierou, dneska to musím odšoferovať domov, takže nič také bujare to nebude. Intenzívne, ale veľmi opatrné. Tak, s džusom a tak.